Dnes to bude trochu iná obliadka. Nebudem rozprávať ja, ale necháme prehovoriť samotný byt. Tak poďte ďalej. Nie som najväčší byt v meste. Nie som ani novostavba. Som po čiastočnej rekonštrukcii a možno neohorím každého na prvý pohľad. Ale viem byť miestom, kde sa bude dobre žiť. A ak mám jednu výhodu, na ktorú som naozaj hrdý, nie je ukrytá vo mne. Je všade okolo. Ráno odprevadíte deti do školy. Cestou vybavíte nákup. Ak treba, zájdete k lekárovi. Večer sa prejdete do parku alebo do centra mesta. A na väčšinu z toho vám stačí len približne 10 minút pešo. Pretože to najcennejšie, čo vám môžem každý deň darovať, nie je viac priestoru, ale viac času. A presne preto tu mám rada nehnuteľnosti. Každá má svoj vlastný príbeh. Niektoré však potrebujú viac priestoru, aby ho mohli vyrozprávať. Ak hľadáte bývanie, ktoré vám nedá kľúče len od nového domova, ale zároveň viac času pre seba a svoju rodinu, rada vám ho ukážem osobne.